Białki. Marek Polski! Nie, to mi predane. To nikto nie zobere nigdy, niejako ci to nie zobere. Že ste tu u nás boli v divadle štúdiu Tanca v Banskej Bystrici, všetkým aj vám, ktorí sa pozeráte na YouTube, ďakujem. Takisto vás rovno pozývam 6. júna, ďalšie už 12. v poradí Povedz ty, zábavno inšpiratívna talkshow Povedz ty, talkshow, ktorá má nádhľad.